Zdravím všetkých obyvateľov Mostu pri Bratislave. Prišli sme vám ukázať, ako vyzerá jama, ktorá by sa mala rekultivovať súkromnou spoločnosťou, a môžem vám povedať, že to je tak obrovské, som si to nepredstavoval ani v najhoršom sne. Sme tu spolu s Martinom Jantakom, ktorý má tiež obrovský záujem na tom, aby sa keď sa táto jama bude rekultivovať, aby to malo v podstate nejakú právnu formu, aby to bolo všetko v zmysle ochrany životného prostredia. Áno, nadviažem na to teda, že táto jama má celkovú rozlohu viac ako 100 000 m2, ako môžete vidieť. Objem, ktorý by sa mal spätne rekultivovať, je viac ako 500 000 m3. V zámere sa teda tvrdí, že sa jedná primárne o ornicu a drobný stavebný odpad. Čo nás ale naozaj trápi je to, že hĺbka tejto jamy je tak hlboká, že sme naozaj možno pár centimetrov od podzemnej vody a nedaleká rekreačná zóna, ktorá je teda obývaná, je vyslovene odkázaná len na studne a teda podzemnú vodu. A ďalej, čo nás trápi, je, že doprava, ktorú by obmedzovali nákladné vozidlá v počte viac ako 80 000 kusov v horizonte 10 rokov, doslova zničia jedinú prístupovú komunikáciu na tejto rekreačnej zóne zelenej vode, a to si prejdeme v ďalšom zábere. Aktuálne sa nachádzame pri jazerách na zelenej vode, medzi ktorými budú po tejto ceste jazdiť nákladné vozidlá na spätnú rekultiváciu. Ako sme už spomínali, je to v počte zhruba 80 000 vozidiel, čiže 160 000 jazd. A týmto by sa táto rekreačná časť týchto jazier totálne zničila, pretože v tejto časti je celú letnú sezónu bufet, kde chodia stovky návštevníkov denne, a myslím si, že prašnosť z týchto nákladných vozidel by tomu úplne zamedzila. Na záver by sme chceli teda ešte pripomenúť, že budeme ako občianske združenie a široká verejnosť podávať pripomienky na okresný úrad Senec odbor životného prostredia k tomuto zámeru. A ja chcem len dodať, že sme pripravení podpísať aj petíciu proti tomuto celkovému zámeru, a dokonca sme pripravení robiť aj právne kroky. Budeme vás informovať. Ďakujem pekne.